Možno je to trochu pritiahnuté za vlasy, nie za moje, to by bolo náročné. Tak si to zhrňme. Voľba poštou platí na Slovensku od roku 2005. Odvtedy sme mali parlamentné voľby 6 krát. Z toho 5 krát vyhrala strana Smer. V roku 2006, v roku 2010, vtedy síce nezostavovali vládu, lebo nemali s kým, ale vyhrali voľby. Ďalej v roku 2012, 16 a 23. Pri všetkých týchto voľbách sa dalo zo zahraničia voliť poštou. A všetky tieto voľby vyhrala strana Smer. Čo z toho vyplýva? No jediný logický záver je, že ak strana Smer tvrdí, že pri voľbe poštou sa podvádza a Smer v týchto rokoch 5 krát vyhral voľby, tak jediný, kto tu podvádzal, je Smer. Tie absurdné dôvody, ktoré tu pán Gašpar alebo pán Richter opakujú, tak len pre úplnosť, vládna koalícia sa nám tu snaží nahovoriť, že ľudia v zahraničí, ktorí sa aktívne zaujímajú o dianie na Slovensku, ktorí si dajú tú námahu, sledujú web ministerstva vnútra, aby stihli odoslať žiadosť o to, že chcú voliť poštou, ktorí si naozaj s tým dajú námahu, odošlú hlas, tak oni sa nám snažia nahovoriť, že vlastne keď im príde tá obálka, tak ju dajú nejakému svojmu kamarátovi, známemu, aby za nich odvolil a oni ju potom naspäť vrátili na Slovensko. Čo je toto za absurdita? A tých absurdít je viac ešte aj v dôvodovej správe. Hovoria, že túto zmenu si vyžiadali Slováci žijúci v zahraničí, aby jednoducho mohli voliť v čase volieb bez nutnosti realizácie úkonov súvisiacich s voľbou poštou. Tak ponovom, veď to je to isté. Aj teraz sa ľudia budú musieť dopredu požiadať o voľbu na ambasáde. Tie úkony budú pre voličov v zahraničí úplne rovnaké. Akorát im nepríde obálka, ale príde im potvrdenie, kedy a kde sa majú dostaviť na akú ambasádu. Budete ich nechávať cestovať stovky kilometrov. A áno, častý dôvod je, že ľudia hovoria, veď keď tu neplatia dane, tak nech ani nevolia. Myslím, že Slovensko aj volebnému systému viac prospelo, aby sa voľba sťažila tým, ktorí neplatia dane, ale ktorí ich rozkrádajú. Ďakujem pekne.